Dobrý deň prajem všetkým. Poprosím ctené dámy poslankyne, vážených pánov poslancov, ktorí sa ešte neprezentovali, aby sa zaprezentovali, aby sme mohli začať. Príjemný dobrý deň prajem. Vážené dámy poslankyne, vážení páni poslanci, ctení hostia, otváram 18. tentoraz mimoriadne rokovanie Mestského zastupiteľstva, na ktorom vás všetkých vítam. Z rokovania sa
písomne ospravedlnil pán poslanec Lazár. Keďže nás je zaprezentovaných 39, konštatujem, že je prítomná nadpolovičná väčšina všetkých poslancov a sme teda uznášania schopní. Ctené dámy poslankyne, vážení páni poslanci, program dnešného mimoriadneho rokovania ste dostali v pozvánke. Podľa paragrafu 34 rokovacieho poriadku Mestského zastupiteľstva v Košiciach program rokovania, ktoré je zvolané podľa paragrafu 23 odsek 2, nemožno doplniť ani meniť. Takže teraz budeme hlasovať o predloženom programe. Prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 39 poslancov, 0 bolo proti, 0 sa zdržalo hlasovania. Oznamujem teda, že dnes sa budeme riadiť týmto schváleným programom rokovania. Za overovateľov zápisnice 18. mimoriadneho rokovania Mestského zastupiteľstva určujem poslancov pána poslanca Štefana Laského a pána poslanca Stanislava Kočiša. Poprosím predsedov poslaneckých klubov, aby navrhli svojich zástupcov do návrhovej komisie. Pán poslanec Geci, nech sa páči. Vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia, dovolte mi, aby som v mene poslaneckých klubov Smer, Sociálna demokracia a Most Hit navrhol týchto poslancov do návrhovej komisie, a to Jaroslav Kajfer, pani Adamčíková a pán Marek Kandrač. Ďakujem pekne. Pán poslanec Petrovalský, nech sa páči. Ďakujem pekne, pán primátor, za slovo. Nebudem navrhovať, ale kvôli poriadku by som rád ospravedlnil z dnešného rokovania aj pána poslanca Sekáča. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, je ospravedlnený. Keď nie je žiaden iný návrh do návrhovej komisie, dávam hlasovať o návrhovej komisie v zložení pani poslankyňa Adamčíková, pán poslanec Kajfer, pán poslanec Kandrač. Prosím, hlasujte. Oznamujem, že na 18. rokovaní Mestského zastupiteľstva bude návrhová komisia pracovať v zložení pani poslankyne Adamčíková, pani poslanci Kajfer a Kandrač. Zároveň žiadam členov návrhovej komisie, aby zaujali svoje miesta po vyhradenom 12. rade. Ostatným pánom poslancom a dáma poslankyňam oznamujem, aby svoje návrhy k jednotlivým bodom programu rokovania predkladali písomne tejto návrhovej komisii po ústnej informácii prítomných poslancov. Dovolte mi, aby som pristúpil k bodu číslo 1. Je to návrh dohody o urovnaní v kauze Waltz Properties Limited, tzv. Kauza Sterling Stav versus mesto Košice. Dovolte mi, aby som urobil krátky úvod. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, dnešné zastupiteľstvo sa bude zaoberať kauzou, ktorá vznikla pred viac ako 18 rokmi. V tejto kauze už nebudeme rozhodovať o tom, kto je vinný za jej vznik, a takisto nebudeme rozhodovať ani o tom, či nemohol niektorý z predchádzajúcich primátorov uzavrieť túto kauzu podstatne skôr, alebo či za výhodnejších podmienok pre mesto Košice. A dnes ani nebudeme rozhodovať o tom, skadiaľ zobrať peniaze na úhradu týchto splátok, pokiaľ by toto uznesenie bolo schválené, ale rozhodovanie o tomto prípade bude veľmi dôležité. Máme možnosť využiť možnosť a ukončiť túto viac ako 18-ročnú kauzu za podmienok, ktoré sú pre mesto Košice v návrhu dohody jednoznačne definované z hľadiska ceny, z hľadiska časového rozloženia jej úhrady, alebo túto možnosť máme nevyužiť a so všetkou vážnosťou a zodpovednosťou rozhodnúť o ďalšom postupe v pokračovaní tohto sporu s vedomím, že výsledok môže byť pre mesto eventuálne aj horší, alebo môže mať aj fatálne následky. Uvedomujeme si, že rozhodnutie, ktoré stojí pred vami a potom po eventuálnom schválení uznesenia aj predo mnou, je naozaj veľmi dôležité, ale je to uznesenie, ktoré dáva možnosť ukončiť tento roky trvajúci spor.
Chcem sa vrátiť k neprítomnosti niektorých poslancov na dnešnom zastupiteľstve, a to konkrétne poslancom klubu KDH. Nechcem, aby sme robili rozhodnutie bez nich. Boli tu v tomto mestskom zastupiteľstve, keď sa zmluva podpisovala, boli tu, keď sa zmluva rušila, boli prítomní, tak ako aj ostatní zástupcovia poslaneckých klubov počas celého priebehu tejto kauzy, a myslím si, že rozhodnutie o ďalšom postupe má byť rozhodnutie všetkých poslancov, všetkých poslaneckých klubov a takisto rozhodnutie poslancov nezávislých. Pretože naozaj máme dve možnosti a bez ohľadu na to, ktorú možnosť si vyberieme, skôr či neskôr jej riešením bude zaplatenie sumy, o ktorej rozhodne súd, alebo na ktorej sa dohodneme so žalobcom. Možno ste si všimli, že bolo vytýkané v liste, ktorom mi poslali poslanci klubu KDH, že majú málo času. Nechcem, aby boli v časovom strese. Naozaj nechcem, aby mali pocit, že sa rozhodujú pod nátlakom, takisto aby nechcem, aby ste sa pod nátlakom rozhodovali vy. Táto kauza sa tiahne 18 rokov, ale jediná vec, ktorá bola nová v materiáloch, ktoré ste všetci dostali, bol návrh dohody o urovnaní, ktorá podpísaná bola daná do podateľní mesta v pondelok počas rokovania mestského zastupiteľstva. Všetky ostatné informácie boli dostupné ktorémukoľvek poslancovi. Či to bola pôvodná zmluva podpísaná kedysi primátorom Baverom, či to bola výpoveď aj dôvody, ktoré prezentoval kedysi hlavný kontrolór na mestskom zastupiteľstve. Dostupné boli takisto všetky rozhodnutia súdov, ktoré za tie roky prebehli a o ktorých sa v novinách písalo. Jediná vec, ktorá bola nová, bola dohoda, ktorú ste dostali takisto všetci poslanci, a z celej dohody boli dôležité jedna alebo dve strany, kde sa píše o sume, o časovom rozhodnutí a kde sa píše o tom, že ak sa táto dohoda zaakceptuje, celý spor sa uzavre en bloc navždy a už sa žiadne obdobia, či do roku 2005, či po roku 2005 nebudú otvárať. Preto vás poprosím, aby pokiaľ príde návrh od pána poslanca Filipka, aby sa odložilo rokovanie mestského zastupiteľstva, a chcem poprosiť, aby sme toto zaakceptovali a ešte raz sa stretli k vyriešeniu tejto kauzy, aby to rozhodnutie, ktoré urobíte všetci, tak ako ste tu, bez ohľadu na to, aké bude, bolo rozhodnutie definitívne a bolo hlavne rozhodnutie reprezentatívne všetkých klubov a nezávislých poslancov, ktorí sa v tomto mestskom zastupiteľstve nachádzajú. Termín dnešného rokovania som navrhol pretože sa blížia prázdniny. Mnohí z vás mi avizovali, že sa chystajú tí, ktorí majú rodiny alebo naplánované dovolenky, odísť. Ale napriek tomu vás chcem poprosiť, pokiaľ vám to čas dovolí, aby sme sa ešte raz stretli a túto kauzu definitívne uzavreli jedným alebo druhým spôsobom. Tento návrh na ukončenie tohto súdneho sporu mimosúdnym vyrovnaním som predložil aj pretože je naozaj len otázkou času alebo niekoľkých mesiacov, to nikto nevie povedať, kedy tento spor sa definitívne vyrieši rozhodnutím súdu o výške náhrady škody, ktorá bola spoločnosťou znaleckou, ktorú určil súd, vyčíslená na 14,5 milióna, a to bolo do roku 2005. Tento návrh som dal aj preto, lebo dohoda, ktorá bola predložená, rieši obdobie aj po roku 2005 až do obdobia podpísania dohody, teda neprináša mestu žiadne iné následky v budúcnosti ani žiadne iné možnosti žiadania ďalšej sumy, ktorá by mala byť vyplatená. Druhým dôvodom bolo aj to, že pokiaľ nájdeme dohodu, budeme presne vedieť, v akých časových obdobiach koľko budeme platiť, a vieme odvrátiť aj hrozbu exekúcie. Treťou vecou je to, že mesto, ktoré bolo zastúpené advokátskou kanceláriou, teda advokátskymi kanceláriami, malo možnosť aktívne vstupovať do tejto dohody a snažiť sa vyjednať čo najlepšie podmienky pre mesto.
Ďalším dôvodom je, že tento spor škodí rozvoju mesta. Spor totiž figuruje v účtovníctve mesta ako ťarcha a je jedným z faktorov, ktoré Košiciam znižujú rating a má aj negatívny vplyv na hospodárenie Košíc. Mesto ťažšie získava úvery, môže mať sťaženú možnosť uchádzať sa o zdroje zo štrukturálnych fondov. Takisto som to predložil preto, lebo si myslím, že ukončením tohto sporu odbremeníme budúcnosť mesta od Damoklovho meča, ktorý nad nami stále visí. A samozrejme, pokračovanie v spore prináša aj ďalšiu záťaž finančnú mesta na spojené náklady, a to sú teda náklady spojené s vedením sporu. Takže dovolím si teda otvoriť rozpravu k tomuto bodu a máme tu prítomných aj zástupcov advokátskej kancelárie. Pokiaľ by ste mali otázky, na ktoré ste nedostali odpovede počas 2 stretnutí, ktoré boli v štvrtok a v piatok s advokátskou kanceláriou, môžete tieto otázky položiť počas dnešného rokovania mestského zastupiteľstva. Pokiaľ budú teda otázky aj na advokátsku kanceláriu, formálne vás zbavujem mlčanlivosti, aby ste mohli poskytnúť informácie, ktoré doteraz neboli verejne prístupné v prípade, že by otázka takto smerovala. Nech sa páči, otváram rozpravu pani starostka Jenčová, pani poslankyňa. Ďakujem pekne. Ja len 2 poznámočky k vám, pán primátor, a k tomu vystúpeniu, že chápem, že chcete, aby táto dohoda bola prijatá širokým koncenzom, avšak politický prístup strany KDH jednoducho nemá obdoby, pretože keď sa pozrieme do histórie, ja veľa pamätám, tak za každým problémom jednoducho stojí KDH, ktoré v tomto meste bolo, respektíve má na ňom najsám väčšinový podiel. A teraz, keď sa treba pragmaticky postaviť k veci, tak sa tvária, že sa ich to netýka a my všetci tu budeme ešte chodiť 2-krát, 3-krát, 5-krát ako na klavír, len preto, že aby sme im dali možnosť vyjadriť sa. Už sa tu vyjadrili niekoľkokrát a dopadlo to vždycky tak, že to na to doplatilo. Takže ja nie som zastanca toho, aby my sme tu chodili ako na klavír, len preto, že niekto si neplní svoje poslanecké povinnosti. Mali tu prísť, povedať áno, alebo povedať nie. A nie tak, že oni tu nie sú a my na nich počkáme. Takže to len, keď už sú tu médiá, takže prístup poslaneckého klubu, aký je, tak dúfam, že to budú takto prezentovať, že sa neférovo postavili k veci, na ktorej majú svoj najväčšinový podiel. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec Halanár, po ňom pán poslanec Petrvalský, nech sa páči. Ja mám tiež návrh na uznesenie. Je to v podstate v súlade s tým, čo ste spomínali, pán primátor, a to je odloženie rozhodnutia tohto schválenia tejto dohody. Prečítam to úplne na koniec, alebo lepšie na začiatok. Čiže má to 3 body. Ten môj návrh prvom je odloženie schválenia znenia dohody o urovnaní medzi mestom a Waltz Properties do najbližšieho mimoriadneho zasadania mestského zastupiteľstva. Druhý bod: v dobe do ďalšieho mimoriadneho zastupiteľstva zapojiť podstatné subjekty podnikajúce v oblasti ekonomiky a zisku podnikov do preskúmania, či hodnoty rentability, je tam taký index, a predpokladaných príjmov pre žalobcu v spore zodpovedajú hodnotám uvádzaných v súdnoznaleckých podkladoch pre spoločnosť, ktorá hospodári v prenajatých budovách a s prenajatými mechanizmami. Tiež zistiť hospodársky výsledok Sterling stavu za roky 94 a 95 a analyzovať ho vzhľadom na uvádzané hodnoty rentability a predpokladaných príjmov zo súdno-znaleckých podkladov. V 3. bode zistenia z bodu 2 predložiť mimoriadnemu mestskému zastupiteľstvu spolu s analýzou, nakoľko prípadne zmenené hodnoty rentability a predpokladaných príjmov ovplyvnia celkovú sumu ušlého zisku a úrokov z omeškania predpokladanému trvaniu zmluvy k 30.6.2013. Prečo dávam tento návrh, zmenený návrh na uznesenie? Dávam ho z toho dôvodu, že
prešiel som si súdno-znalecký posudok, ktorý hovorí o tom, na základe čoho bola vypočítaná suma 5 700 000 eur ako ušlý zisk do roka 2004, to znamená od 95. do 2004, čiže 10 rokov. Človeku sa to ťažko číta a ešte ťažšie hovorí, ale v podstate sa pri výpočte súdny znalec opiera o dve rozhodujúce sumy, o dve rozhodujúce čísla. Prvým číslom je tzv. Index rentability, ktorý spočítali na základe, myslím, 7 alebo 8 subjektov, ktoré podnikajú v zimnej údržbe alebo v spracovaní zimnej údržby na území Slovenska. Sú tam firmy, ktoré podnikajú v Trenčíne, Považskej Bystrici, skrátka v rôznych mestách krajiny. A odtiaľ im z ich hospodárskych výsledkov vyšiel nejaký index rentability v sume 12,7. A druhým dôležitým číslom, ktoré je v súdno-znaleckých podkladoch, je predpokladaný príjem firmy Strelingstav od mesta. Vynásobením, teda predpokladaný príjem po rokoch, to znamená od roka 95 až do roku 2004. Pardon. Áno. Vynásobením týchto dvoch súm vyšla vlastne tá suma 5,7 milióna eur. Čiže nejaký index rentability, ktorý bol spočítaný na základe firiem podnikajúcich v tom istom segmente trhu, plus predpokladané príjmy od mesta. Podkladom k druhému boli zrejme webové stránky mesta a možno aj list mesta, že čo bolo v rozpočte schválené, respektíve reálna suma, ktorá zostala v rozpočte mesta Košice po schválení účtovnej uzávierky. Vidím tu priestor na analýzu ako tej sumy, ako toho čísla rentability, tak toho čísla, respektíve tých súm, ktoré sú predpokladaným príjmom po rokoch. Tá rentabilita jednoducho, obávam sa, že firma, ktorá z nájomnej zmluvy je úplne jasné, že podniká v prenajatých priestoroch a podniká s prenajatými mechanizmami, nemôže mať ten istý index rentability ako firmy, ktoré podnikajú so svojimi zariadeniami po svojich priestoroch. A snažil som sa dopátrať k tomu, ako vlastne došli do tej tabuľky po jednotlivých rokoch predpokladané príjmy. Nenašiel som logický súvis, ale nejako tam skrátka sa dostali. Ja nehovorím, že mohol som urobiť nejakú chybu, ale snažil som sa ju nerobiť. O čo mi ide? Na zimnú údržbu toto mesto dáva v rokoch minulosti približne 30, keď je horšia zima, až 40 miliónov korún, čo je 1 až 1,3 milióna eur. Na havarijné stavy, lebo tieto dve oblasti má vlastne Strelingstav pokryté zmluvou. Havarijné stavy v meste a zimnú údržbu. Teda zimná údržba je od tých 1, do 1,3 milióna eur podľa toho, aká je zima. A niekedy aj 1,5 milióna eur. A na havarijné stavy sú to rôzne sumy. Dá sa to samozrejme vyzistiť, ale nie je to nič mimoriadne vysoké alebo veľké. Problém je, že mesto má tie sumy väčšinou v jednom čísle, kde má komplet celé pokrytie letnej, zimnej údržby aj havarijných stavov. Nedá sa to, tak narýchlo som to nevedel skrátka vyextrahovať tie dve sumy, ktoré by mohli byť. Aj tak mi skrátka oproti tým číslam od roka 2004, od 95. do 2004 mi to pripadá neobyčajne vysoké tie sumy. A ak by sa podarilo ten index
či ten index, alebo tie sumy akýmkoľvek spôsobom vyrátať lepšie, než sú momentálne, mohlo by nám to dať isté vodítko. Obrovské nebezpečie ale spočíva v tom, že ako bolo potvrdené právnou kanceláriou, zmluva s firmou Sterlingstahl a následne vlastne z Waltz trvá podnes. Tú zmluvu nik efektívne nevypovedal. Ak sa teda zajtra dostaví niekto z Waltz k súdu a požiada vyčísliť ušlý zisk k 30.6.2013, nikto sa nebude môcť čudovať. Tento návrh dáva len... Áno, napríklad mi tam chýba mi tam nielen hospodársky výsledok Sterlingstahlu za rok 94 a 95, čo by mohol dať k predpokladaným ušlým ziskom nejakú referenčnú hodnotu. Chýba tam aj napríklad hospodársky výsledok Kositu, ktorý tu robí dlhé roky zimnú údržbu. Vzhľadom na to, že mesto má svoj podiel v Kosite, myslím, že extrahovať, vybrať tie sumy by nemal byť problém. A sumy za havárie takisto nie, pretože k tomu sú nejaké faktúry. Viem, že to je náročná úloha, ťažká úloha a je možné, že dojdeme k záveru, že to bude ešte vyššie číslo. Že skrátka, aj keď sa nám podarí nabúrať ten index rentability z 12,7 na 5 a tie sumy od mesta z tých obrovských, ktoré sú teraz povedzme na jednu polovicu, aj takto vyjde skrátka sumárne od roka 94 po rok 2013 vyššia suma. Je to možné. To je skrátka obrovské nebezpečenstvo, ale teda bez toho, že by sme to poznali, aby sme mali možnosť teda sa naozaj s kľudným svedomím vyjadriť, teda hlasovaním o tom, že vlastne toto mesto zaťažíme na tak obrovskú sumu, ako je 10 miliónov eur, mali by sme teda k tomu pristúpiť. Toľko zatiaľ. Ďakujem pekne, pán poslanec. Poprosím, dajte návrh na uznesenie písomne. Ja len pár poznámok ešte pred pánom poslancom ich na tom. To je môj osobný názor, pokiaľ máme rozpitvať zmluvu a výsledkom má byť, že sa dostaneme k vyššej sume, ako máme platiť, tak to by nebolo úplne šťastné riešenie. Druhé je, že na to, aby sme urobili relevantnú analýzu, ktorá by mala spochybniť znalecký posudok, ktorý urobila súdom určená organizácia a zároveň spochybniť znalecký posudok, ktorý si dalo urobiť mesto na Ústave súdneho inžinierstva, tak zrejme to nejaký čas trvá, lebo pokiaľ viem, aj tieto posudky sa robili v dobe niekoľkých mesiacov, tak asi je to dosť komplikovaná práca a ten deadline je koniec júla, čo sa týka našej zmluvy. Pán poslanec Ihla, nech sa páči. A pán poslanec Gaj. Áno, pán primátor, ďakujem pekne. No už ja som pochopil z toho, čo sa tu hovorilo od začiatku, pán primátor, že vlastne podmienky eventuálne, ako vyhratá firma, si dáva firma, ktorá tento súdny spor vyhrala. Čiže mesto Košice bol žalovaný a prehral tento súdny spor. To je tá jedna vec. Druhá vec, no je to pravda, tak vlastne prehral. Hej, ako sme ten súdny spor prehrali. Je tu návrh dohody, tá prišla v pondelok a v tej dohode sú určité podmienky. No, ja neviem, ako chcete teraz prepočítavať všetko, ako je tu kolega Halenár, to ja neviem. Tu jednoducho sú tam určité podmienky a bolo povedané, že 14 miliónov ináč by to vychádzalo vlastne aj s tým príslušenstvom, aj so všetkým a tak to vychádza 10, tak ako to je jednoduchá matematika, ako tu hovorí o tom. Že naozaj, ako hovorí pán primátor, že by sme naskočili do vyšších čísel. No k tomu, ako s týmto by som súhlasiť ani ja nemohol. Takže ja osobne, keby sa dnes hlasovalo, tak hlasujem za toto uznesenie a za túto dohodu. No a jednoducho, ako aby sme konečne zmietli túto kauzu tu zo stola. Ďakujem. Ďakujem pekne. Pán poslanec Gaj, nech sa páči. Vážený pán primátor, kolegovia, ja na stránku nanovo prehodnotiť nejaký znalecký posudok, ktorý je z vlastnej skúsenosti
Žilina Ústav dopravného inžinierstva nemá lehoty. Moju dopravnú nehodu riešili 4 roky. Čiže veľmi sa obávam, že by to bolo iný znalecký posudok ako od nich nový, reálnejší a správnejší. Takže asi tak. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán poslanec Petrovalský. Pán poslanec Halenár, nemôžete reagovať sám na svoju rozpravu, tak sa prihláste do rozpravy ešte. Prihláste sa. Ja som nevystúpil v rozprave. Prihláste sa do rozpravy ešte raz. Pán poslanec Petrovalský, nech sa páči, pán poslanec Šuli. Ďakujem veľmi pekne, pán primátor. Diskutovali sme veľmi dlho v poslaneckom klube o návrhu, ktorý nám Valls Properties Limited ponúklo a neviem, tiež by som považoval za neefektívne teraz niečo prepočítavať, preto, lebo mohli by sme sa dopočítať do určitého čísla a nepredpokladám, že toto číslo by bolo menšie, ktoré je momentálne na stole. Ale v našom poslaneckom klube sedia ľudia, ktorí si veľa pamätajú. A veru, pozorne sme ich počúvali, napríklad pán Šulip bude za mnou diskutovať, jeho sme pozorne počúvali a inak nám to nevychádza, len skutočne už tohto diabla treba pochovať. Preto, lebo bude nás ešte dlhé roky strašiť, budeme tu vymýšľať a môžeme sa tak akurát potrestať. Momentálne máme takú možnosť, že sa zbaviť tohto problému a ja osobne si myslím, že mali by sme túto možnosť využiť. Keď ju nevyužijeme, skutočne sa môžeme len potrestať. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán poslanec Šuli, pán poslanec Filipko. Pardon, poslanca Petrovalského reaguje s faktickou poznámkou, nie s technickou, pán poslanec Halenár. To je to isté. Pán poslanec Petrovalský, ako to už zaznelo z úst pána primátora, je tu návrh a zrejme bude aj podporený o odklad. To znamená, že sa stretneme k tej istej veci ešte raz. Môj návrh je koncipovaný v tom zmysle, aby sme k tomu ešte raz, keď sa stretneme, aby sme dostali ďalšie podklady, ktoré môžu potvrdiť to, čo je v tých znaleckých posudkoch, alebo môžu povedať, že aj keď tie sumy sa nám podarilo, povedzme, ináč vypočítať, vzhľadom na dobu, ktorá je možné, že nás dostihne, teda do polovičky roka 2013, nie do roka 2004, že je možné, že tá suma bude ešte vyššia. Áno, ale pokiaľ to uvidíme, že je to tak, že nám hrozí ešte vyššia suma, v tom prípade naozaj musíme sklopiť uši a povedať, že tá dohoda, ktorá tu je dobrá dohoda, pretože je to asi to najlepšie, čo dosiahneme. Ďakujem pekne, pán poslanec Šuli, poviem pán poslanec Filipko. Vážený pán primátor, ctené zastupiteľstvo, slúžil som tomuto mestu od roku 1990 do roku 2006. Chcem vám pripomenúť takú jednu príhodu, keď tu v zastupiteľstve oznelo žiadosť od istého pána primátora, že musíme zobrať požičku, lebo treba zobrať požičku a tá požička bola zobratá. Ale preto bola požička zobratá, lebo sme nesúhlasili s tým, aby sme odpredali lukratívny mestský majetok. No áno, požička bola zobratá, podstatná časť mestského majetku bola založená v banke a v banke sme prestali platiť úroky a banka tieto majetky pekne pod cenu predala. A tak sme prišli o majetok, či sme chceli, či nie. Dokonca banka nebola povinná vypísať žiadnu súťaž obchodnú o predaj, len predala, ako sa im to zaľúbilo. Pokiaľ dobre viem, súdny spor sme prehrali. To už nikto tu z nás nezmení. A teraz je otázka o výške náhrady ušlého zisku. K tomu, keď dobre som videl, sú 3 znalecké posudky a je tu jedna ponuka, ktorá je nižšia od všetkých znaleckých posudkov. Môžeme túto vec oddiaľovať, koľko chceme, ale podstatu veci asi nezmeníme. Ja sa trošku čudujem kolegom z KDH, mali 18 rokov na to,
aby to posúdili a urobili analýzy a všetky možné. Ale chcem vám pripomenúť aj to, že pokiaľ som tu sedel v zastupiteľstve, a dosť často som tu sedel aj v Mestskej rade, konkrétny návrh za tú dobu do roku 2006 nebol prednesený, aby sme to definitívne raz ukončili, a keď sme prehrali, tak treba to vyplatiť. A jedine, čo postrávam týchto dokladov, keď bol tam návrh bol tam výpoveď zmluvy so Sterlingstavom, k tomu by bolo hodné doložiť aj nejaký právny posudok, nejaké stanovisko právnika, neviem, či to je, ja by som to položil. A čo sa týka hľadiska morálneho, mali by sa tu postaviť všetci predošli primátori a povedať, ako to bolo, a už len po morálnej stránke by sa to hodilo, aby povedali tomuto mestu a momentálnym zástupcom, poslancom a vedeniu, že kde pochybili. Lebo bez toho, to je všetko len o tom, ako ťahať čas, lebo ťahali čas predošli primátori, kým sa tá snehová guľa pekne nabalila, a teraz je v takom balíku, že pokiaľ to teraz nevyplatíme, budeme ťahať čas ďalej. Hrozí nám, že príde exekútor, príde nútená správa a všetko, čo ešte stojí za niečo v meste, bude elegantne pod cenu predané a my budeme k tomu len tu ministrovať. Pán primátor, ja si vysoko vážim, že celým politickým spektrom prijať uznesenie chcete. To je celkom samozrejmá vec. Ja si osobne myslím, ako tu zrejme asi najstarší z poslaneckých klubov, že treba sa toho zbaviť a urobiť s tým raz a navždy koniec. A nech je mementom každému, kto tu príde a bude sedieť na tých stoličách, čo vy sedíte, aby takúto vec opäť neurobili. Lebo žiaľ Bohu viem, že sú urobené takéto zmluvy s osvetlením mesta, so smetím a so všetkým všudy. A pokiaľ sa dobre pamätám, pán primátor, ešte prišla jedna nástupnická organizácia po Sterlingstave, volal sa Ekotermal, dúfam, že nič neporuším, nikdy nebudeme zažalovať, a za 10-násobnú cenu robili tú istú službu, čo bolo zaviazané Sterlingstav. Že pobehovali tu smeťari po ulici s lopatkami a s vysielačkami a nikoho nenapadlo to, že to budeme musieť raz pekne zaplatiť, parádne zaplatiť. A aj s tým smetím, s kositom, pozrel som si na financovanie, tam my občania platíme kositu za likvidáciu a odvoz tuhého komunálneho odpadu, ale z iných zdrojov ešte financujeme naviac, lebo oni to robia drahšie, než zoberieme z toho príjem obyvateľstva. Je to zložitý proces, ja navrhujem, aby sme čím skôr dali do poriadku ten Sterlingstav a vyplatili aj za tú cenu, že sa budeme musieť niekoľko rokov uskromniť. Všetko. Ďakujem pekne. Čo sa týka vašej poznámky ohľadom dôvodov výpovede, tak v meste sa to nenachádza, ale požiadali sme prokuratúru, aby nám vydala, alebo je to v spise založené, čiže hneď ako to budeme mať, tak to dostanete. Ale v meste právna podpora výpovede sa nenachádza, ale vieme, kde sa nachádza, tak dúfam, že to dosiahneme čím skôr. Pán poslanec Filipko, po ňom pán poslanec Vlasky. Ďakujem za slovo, vážený pán primátor, vážené mestské zastupiteľstvo. Vzhľadom na žiadosť kolegov poslancov KDH a vzhľadom aj na to, ako teda sa postavil k tomu pán primátor, že akceptuje odročenie rokovania, teda rozhodnutia v tomto bode, dávam procedurálny návrh k tomuto bodu na prerušenie prerokovania tohto bodu a pokračovať na najbližšom mimoriadnom rokovaní. Ďakujem pekne, čiže budeme hlasovať o procedurálnom návrhu a potom dokončíme rozpravu. Čiže budeme hlasovať o procedurálnom návrhu na prerušenie rozpravy o tomto bode s tým, že už dopredu oznamujem, že rokovanie mestského zastupiteľstva mimoriadne zvolám o 7 dní v pondelok. Dobre, čiže nech sa páči, hlasujeme o procedurálnom návrhu, tak ako predložil pán poslanec Filipko. Prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 36 poslancov, 1 bol proti, 4 sa zdržali hlasovania. Tento procedurálny návrh bol schválený.
A pokračujeme ešte dvomi prihlásenými do rozprávy, pánom poslancom Laským, pánom poslancom Halanárom. Pán poslanec Laský, nech sa páči, máte slovo. Vážený pán primátor, vážené kolegyne, kolegovia, dovolte mi, aby som vás informoval o mimoriadnom zasadnutí dňa 26.2013 o 14.00 finančnej komisii. Napriek tomu, že už sa odhlasovalo, že to bude o 7 dní, tak dovolte, aby som dal informáciu, keďže mám slovo, kde finančná komisia odporúča prerokovať mestskému zastupiteľstvu návrh dohody o urovnaní v kauze Var Properties Limited versus mesto Košice. V zásade sme tam prebrali všetky možnosti, všetky právne kroky, ktoré sme mali, všetky finančné záležitosti, dostali sme množstvo informácií a názor, či už poslancov alebo neposlancov, je takisto túto kauzu ukončiť, aj keď ako poslanec alebo občan môžem povedať, že vyjadrujem také poľutovanie hodné, že si to pán primátor zdedil práve ty a to vedenie mesta Košic a my ako poslanci za tieto peniaze, ktoré vlastne sme dostali my takýto návrh, ktoré pravdepodobne, myslím aj z mojej strany, je súhlasné stanovisko, aby sme tú kauzu zmazali raz a prevždy a tieto peniaze je mi to ľúto, že by bolo množstvo škôlok, ciest alebo pre seniorov a množstvo ďalších vecí urobené pre to mesto Košice. Takže ale asi sa s tým nič neurobíme, je to zdedenie a je mi to naozaj ľúto, že my, ktorí tu sedíme s týmto vedením, sme takúto vec zdedili. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Pán poslanec Halanár, nech sa páči, máte slovo. Chcem len ubezpečiť kolegov, že v ničom ten môj návrh nie je iný, než odznel od pána poslanca Filipka, než v tom, že na to ďalšie rokovanie by sme dostali ešte viac podkladov k tomu, aby sme sa utvrdili v tom, že tá dohoda je dobrá alebo nie je dobrá. Je tam len žiadosť o to, aby sme dostali viacej podkladov. Bolo tu spomínané pánom poslancom Šulim, že by sme sa mali rýchlo toho zbaviť a súčasne malo by tu byť nejaké memento k tomu, aby sa to už neopakovalo. Ja teda neviem, čo myslí pán poslanec Šuli, keby mohol sa ešte prihlásiť, čo myslí pod tým mementom, či nejaký výkričník nakreslený tam na tej našej zástave, alebo niečo iné, alebo nejaké hlavy nakreslené, netuším. Ale ja si myslím, že dobré memento by mohlo byť prijatie mestského zákona o spolúčasti Košičanov v takýchto mimoriadnych prípadoch. To znamená, že ak by sme vedeli prijať obecný zákon, že ak nás dobehne nejaká 15 alebo 20-ročná finančná kauza, tak čiastku z toho by zaplatilo mesto a čiastku všetci Košičania špeciálne vyrúbenou daňou. Myslím, že takýto zákon by mohol byť celkom dobrým mementom pre každého vo vedení mesta, či podpíše akúkoľvek zmluvu, ktorá môže dobehnúť mesto 15 alebo 20 rokov. Ešte k tým číslam. Áno, ja si myslím, že v tejto krajine sa dá spochybniť aj súdno-znalecký posudok bez problémov. Poznám súdno-znalecké posudky na jednu a tú istú vec úplne odlišného rázu a charakteru. Toto nie je vôbec žiaden problém. Ešte raz, kolegyne a kolegovia, hovorím, že ten index rentability, ktorý spočítali na 12,7, je pre firmu, ktorá nepodniká v prenajatých priestoroch a s prenajatými zariadeniami. Jednoducho, kto si z nás vie predstaviť, že keď za zimnú údržbu sa dá povedzme 1,5 milióna eur a ešte za havárie nech sa dá ďalších nejakých 1,5 milióna eur ročne, nech to je naozaj 3 milióny eur ročne, sumy, ktoré sú tu v tej tabulike, sú ešte o mnoho vyššie, sú tam skrátka dvojnásobne vyššie sumy, ktoré mesto vynakladalo, aby z 3 miliónov eur mala zisk firma, ktorá podniká v prenajatých priestoroch s prenajatými mechanizmami
vo výške 18 miliónov korún ročne, čo dáva nejakých 600 000 eur. To znamená, z 3 miliónov eur ročne príjmu, aby mali 600 000 eur príjem. Teda zisk. 20% zisk. Mne sa to zdá úplne mimo ekonomické. Ja skrátka tomu nemôžem veriť, že to je tak možné podnikať s takouto vysokou bonitou v takomto segmente, ako je zimná údržba. Poprosím, pán poslanec, pomaličky končí, lebo si už prekročili limit. Čo tým chcem povedať celým je to, aby sme si všetci uvedomili, k akej obrovskej nezodpovednosti sa dopustili predchádzajúci primátori, najmä Bauer a Schuster. A k tomu, aby sme vedeli aj občanom Košic aj sa pozrieť do očí a aby sme vedeli normálne chodiť po meste, by sme na ďalšom mimoriadnom rokovaní mali prijať nejaký návrh memoranda o vplyve všetkých ľudí v tejto kauze z manažerských pozícií mesta. Ďakujem pekne, pán poslanec. Keďže bol schválený procedurálny návrh pána poslanca Filipka, prerušujem rokovanie o tomto bode. Rokovanie bude teda pokračovať na mimoriadnom mestskom zastupiteľstve v pondelok, to je z 1.7. Chcem sa spýtať, súhlasíte so 14. hodinou alebo lepšia 15. kvôli vašich pracovným povinnostiam? 15. môže byť? Dobre, stretneme sa, poprosím vás o 15. hodine v pondelok, dostanete všetci pozvánky tak, ako to káže rokovací poriadok. Ďakujem pekne. Pod bodom číslo 2 je predložený materiál návrh na ďalšie pokračovanie činnosti spoločnosti MFK Košice AS v súvislosti s neúspešnou obchodnou verejnou súťažou na odpredaj pozemkov v lokalite VŠA. O tomto bode podal ústnu informáciu pán viceprimátor Jakubov na minulom mestskom zastupiteľstve, keďže bola žiadosť, aby ste si mohli sa s danou skutočnosťou lepšie. Vážený pán poslanec Halenár, poprosím vás, rokovací poriadok hovorí o tom, že pokiaľ padne procedurálny návrh a je odhlasovaný koniec rozpravy, rozprava sa preruší. Tento bod pokračuje na mimoriadnom mestskom zastupiteľstve s tým, že pozmeňujúce návrhy, ktoré ste podali, ostávajú naďalej podané a bude o nich hlasované na ďalšom mestskom zastupiteľstve, takže pán poslanec, to je rokovací poriadok, keby ste ho mali naštudovaný, tak možno zvolíte iný postup. Ďakujem pekne. Čiže pán poslanec Jakubov dal návrh, aby sa umožnilo pristúpiť od predaju pozemkov na športovom areáli verejnou obchodnou súťažou aj za cenu, pokiaľ by bola ponúknutá cena nižšia, ako bola znalecká cena určená znalcom, nakoľko sa žiaden uchádzač neprihlásil. Takže poprosím pána poslanca Jakubova, aby uviedol materiál aj s tým, že medzi tým došla ďalšia žiadosť spoločnosti MFK akciová spoločnosť a takisto, aby ozrejmil aj o ďalších skutočnostiach, ktoré nastali ohľadom MFK. Nech sa páči, pán námestník. Ďakujem za slovo, vážený pán primátor, dámy a páni. Predložil som materiál pod názvom Návrh na ďalšie pokračovanie činnosti spoločnosti MFK Košice aj v súvislosti s neúspešnou obchodnou verejnou súťažou na opredaj pozemkov v lokalite všešportového areálu. Vzhľadom na to, že podľa platného uznesenia, ktoré bolo prijaté 15. apríla 2013 pod číslom 595 na 16. rokovaní Mestského zastupiteľstva v Košiciach, bola vyhlásená verejná obchodná súťaž, ktorá požadovala, aby do 3. júna 2013 boli predložené návrhy záujemcov na odkúpenie ponúkaných pozemkov a vzhľadom na to, že v danom termíne nebola predložená žiadna ponuka žiadneho subjektu, na základe požiadavky MFK Košice odporúčam, aby sme na dnešnom zastupiteľstve prijali úpravu alebo zmenu tohoto uznesenia tak, aby bolo možné pri vyhlásení ďalšieho kola verejnej obchodnej súťaže akceptovať aj návrhy, ktorých cena bude
nižšia alebo vyššia, teda nebude limitovaná vo výške minimálne podľa znaleckého posudku. Vzhľadom na to, že v danom čase, keď by mohla byť vypísaná táto obchodná súťaž, končí 3-ročná lehota, kde si mesto Košice malo možnosť uplatniť právo spätnej kúpy na základe zmluvy u 2 pozemkov, ktoré sa nachádzajú v tejto lokalite. Odporúčam, aby toto uznesenie bolo doplnené aj o text. Mesto Košice sú neuplatní právo spätnej kúpy. Chcem súčasne upozorniť, že bez ohľadu na tento text naďalej ostáva v platnosti tá skutočnosť, že na tieto 2 pozemky, ktoré sú v danej lokalite minoritné, mesto Košice má uplatnené právo predkupného práva, čo je zapísané aj v katastri. To znamená, že v prípade, že obchodná súťaž by bola úspešná, naďalej je potrebné, aby víťaza obchodnej súťaže schválilo nielen valné zhromaždenie MFK, ale aj naše mestské zastupiteľstvo, čiže opäť to musí prísť na rokovanie mestského zastupiteľstva a samozrejme s týmto subjektom sa bude rokovať o zrušení alebo nezrušení predkupného práva zriadeného v prospech mesta Košice, teda o podmienkach, za akých by bolo zrušené. Ak by táto obchodná súťaž nebola úspešná, naďalej platí blokácia pri akomkoľvek nakladaní s týmto pozemkou, že mesto Košice pri týchto 2 častiach pozemkov má zriadené predkupné právo. Počas prípravy tohoto materiálu bola doručená na mesto Košice 19. júna žiadosť o poskytnutie peňažnej pôžičky spoločnosťou MFK Košice AS. Táto žiadosť bola riadne zaevidovaná a je prílohou predkladaného materiálu. Dovolím si ale upozorniť, že čo sa týka poskytnutia peňažnej pôžičky zo strany mesta Košice, vzťahuje sa na takúto možnosť zákon číslo 231 z 24. augusta 1999 o štátnej pomoci, kde sa jednoznačne, citujem, píše, že poskytovateľom takéto pôžičky môžu byť obce. Považuje sa to za štátnu pomoc, berie sa táto finančná pôžička ako by bola z prostriedkov štátneho rozpočtu alebo z prostriedkov obce a každá takáto finančná výpomoc okrem schválenia mestského zastupiteľstva musí byť postúpená na ministerstvo financií, kde musí byť riadne schválená a v prípade, že ide o štátnu pomoc, ktorá je vyššia ako 200 000 eur, musí byť schválená aj príslušným orgánom Európskej komisie. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto bodu, čiže veľmi stručne návrh uznesenia, ktorý pretrváva z minulého rokovania, je o tom, aby sme teda umožnili prebehnúť verejnú obchodnú súťaž aj vtedy, keby najvyššia daná ponuka bola nižšia ako znalecký posudok, pretože cena znalca, ktorá bola určená, teda za cenu znalca sa nikto do súťaže neprihlásil, s tým, že mesto naďalej daný subjekt, ktorý by ponúkol najvyššiu sumu, táto suma bude naďalej prerokovaná v mestskom zastupiteľstve. Keď bude schválená, je možnosť podpísať dohodu, pokiaľ by schválená nebola, tak teda súťaž sa ruší. A tou druhou požiadavkou je nová požiadavka, ktorú poslalo MFK AS minulý týždeň, keď žiadajú 800 000 eur kvôli tomu, že bez vyplatenia tejto sumy voči daňovému úradu, sociálnej poisťovni, zdravotným poisťovňam, zamestnancom, hráčom, trénerom a prenajímateľovi štadiónu nedostanú licenciu na pokračovanie v ďalšom ročníku a teda okrem zániku najvyššej futbalovej súťaže hrozí, tak ako tu píše MFK, vyhlásenie konkurzu a vlastne mohlo by to znamenať koniec futbalu. Čiže to je informácia a teda žiadosť z MFK. Otváram rozpravu, pán poslanec Vlasky, poviem pán poslanec Petrvalský. Vážený pán primátor, vážené kolegyne, kolegovia,
Ak dovolíte, aby som mal na vedenie mesta, prípadne na pána riaditeľa dve otázky, na ktoré by som poprosil potom odpoveď. Žiadam o stanovisko riaditeľa magistrátu, či má mesto voľné zdroje na návratnú finančnú výpomoc pre MFK AS vo výške 800 000 eur. A za druhé, žiadam o stanovisko, za akých podmienok môže mesto poskytnúť inej organizácii návratnú finančnú pomoc. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pán riaditeľ, prosím stručnú odpoveď. Môžem poprosiť pani Kažimírovú? Pani Žerka Kažimírová, pánovi poslancovi. Hej, jasne. Dobrý deň. Vážený pán primátor, vážené mestské zastupiteľstvo, v zmysle zákona o rozpočtových pravidlách, zákon 583 z roku 2004, môže obec poskytnúť návratnú finančnú výpomoc len v takom prípade, že nepoužije na túto výpomoc návratné zdroje financovania. Čiže nesmieme zobrať úver. Znamená to v praxi, že pokiaľ my sme schválili, alebo teda vy ste schválili vyrovnaný rozpočet, momentálne v tomto rozpočte nie sú zdroje na to, aby sme čerpali ďalší úver, lebo ho ani nemôžeme čerpať, a poskytli túto finančnú výpomoc. My máme v rozpočte schválený úver na investičné akcie, na investičné projekty EHMK, zároveň máme schválený kontokorentný úver, a ten kontokorentný úver čerpáme iba na prevádzkové výdavky, na preklenutie časového nesúladu medzi príjmami a výdavkami, ktoré používame na krátku dobu, a to na výdavky v oblasti školstva predovšetkým, na výdavky na mzdy pre pedagogických a nepedagogických pracovníkov, pre neprávne subjekty, pre rozpočtové a príspevkové organizácie. Na iný účel kontokorentný úver použiť nemôžeme. Ďakujem pekne. Pán poslanec Lászky, ešte niečo ste sa pýtali, či všetko povedala pani inžinierka, alebo som... Pána poslanca Lászkého ešte zapnite. Viac menej všetko, potom predložím na zmenu návrhu uznesenia. Dobre, ďakujem pekne. Potom vás poprosím, pán poslanec, sa znova prihláste do rozpravy, pokiaľ budete chcieť dávať návrh na zmenu uznesenia. Pán poslanec Petrovalský, potom pán poslanec Šuli. Ďakujem veľmi pekne za slovo, pán primátor. V klube sme aj o tejto otázke diskutovali a prišli sme jednoznačne k názoru, že za takých podmienok, za akých my momentálne financujeme MFK, je pre mesto celá táto organizácia jednou veľkou príťažou. A takýmto spôsobom ďalej proste toto nemôže ísť. A teraz ešte my máme zaplatiť a požičať si a dať 800 000 eur, aby oni mohli vôbec na budúci rok ligúrať. Prepáčte, veľmi, veľmi zlé hospodári táto organizácia. Nehovoriac o tom, že bol som párkrát na zápase, sedí tam 500 znudených ľudí, vykrikujú tam na futbalistov, tí nehrajú, prečo by aj hrali. A teraz do tohto my máme vrážať a utápať obrovské množstva peňazí. Radšej venujme mládežníckému športu, nejaké mestské športoviská proste podporme a myslím si, že urobíme podstatne lepšie. Nehovoriac o tom, že keď už iné nie, tak tieto zápasy nám ešte viac zaťažujú prácu mestskej polície. Mestskú políciu potrebujeme na iné veci, nie na to, aby umravňovala nejakých podgurážených, opitých fanúšikov MFK. Takže ja si myslím, že tu by bolo treba tohto druhého diabla, tiež pochovať. A pokiaľ niekto chce u nás v meste hrať profesionálny fotbal, nech sa páči, ale nech si na ňo zoženie peniaze. To ja neviem, prečo sa na Slovensku proste rozbehla taká záležitosť, že mesta zo svojich rozpočtov, ktoré sú už aj tak na pokraji krachu, ešte profesionálny šport podporujú. Toto by sme mali skutočne raz a navždy skončiť. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán poslanec Šuli, poviem pán poslanec Lászky. Vážený pán primátor, ctené zastupiteľstvo, to memento, ktoré som spomínal v predchádzajúcom príspevku, to je teraz na čase. Keď bude verejná obchodná súťaž na predaj pozemkov, o čom tu pán námestník hovoril, treba dať do podmienok, že že to podlieha schváleniu mestskému zastupiteľstvu a vy môžete celú súťaž zrušiť z dôvodov a netreba uvieť žiadny dôvod.
Totiž to tak vyzerá, že niekto to môže zneužiť. Keď to tam nedáme, zneužiť to je to, že sme v časovej tiesni a ponúkne polovicu alebo tretinu súdno-znaleckého posudku a pokiaľ ten dodatok tam nebude, o ktorom rozprávam, tak môže až zažalovať a môžeme prísť ďalšie peniaze a majetok. To je všetko. Ďakujem pekne. Táto podmienka je platná už z predchádzajúceho zastupiteľstva a platí aj naďalej, že bez ohľadu na to, kto za akú sumu by teda vyhral, podlieha schválenie podpisu zmluvy schváleniu mestského zastupiteľstva. Čiže to tam ostane, to bola naša podmienka už predtým. Pán poslanec Lásky, poviem pán poslanec Dečo, nech sa páči. Vážený pán primátor, dovoľte, aby som predložil zmenu návrhu uznesenia, a to v znení Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa paragrafu 6 odsek 2 štatútu mesta Košice znení neskorších predpisov v súlade s paragrafom 10 zákona číslo 583/2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov schvaľuje poskytnutie návratnej finančnej výpomoci vo výške 800 000 eur pre MFK Košice AS na úhradu záväzkov voči daňovému úradu, sociálnej poisťovni, zdravotným poisťovniam, zamestnancom, hráčom, trénerom a prenajmateľovi futbalového štadiónu. Žiada primátora mesta Košice písomne požiadať Ministerstvo financií a Európsku komisiu o udelenie schválenia poskytnutia návratnej finančnej výpomoci pre MFK Košice AS vo výške 800 000 eur. Ďakujem. Pán poslanec Bečo, poviem pán poslanec Jakubov. Ďakujem pekne. Mám pocit, že v tom predošlom návrhu chýbal už len Medzinárodný menový fond a Svetová banka, ale chcel by som povedať k tomu toľko, že ak to nemá byť cielený konkurs, tak je to potom totálna blamáž všetkých tzv. Profesionálov okolo futbalu. Tu nejde ani o deti, tu nejde ani o mestský majetok, tu ide veľmi, veľmi pravdepodobne len o to, ako ten konkurs čo najlepšie finančne ustať. Je mi ľúto, že množstvo futbalistov v Košiciach bude z toho nešťastných, aj zo pár skalných fanúšikov, aj zo pár tých, ktorí sa tam chodia len nejak spoločensky zrealizovať. Najviac mi bude ľúto tých detí, ktorých je pár sto. A keďže sám mám deti, ktoré športujú, aj keď nie futbal vrcholovo, ani súťažne, ale je mi jedno, aký šport sa jedná a pri zániku akéhokoľvek športu alebo športoviska alebo klubu v Košiciach nemôže mať z toho radosť ani kľud. Avšak podobne ako pri iných kauzách, aj pri tejto, si myslím, že onedlho zasa sa rozputajú vášne a budeme rozprávať o tom, že kto, kde, kedy, čo podpísal, aký majetok založil, kto je ako vinný. Nechcem tu teraz v tejto chvíli nikomu prikladať, ale bol by som rád, aby sme my neurobili ďalšiu chybu. A v tejto chvíli si myslím, že tak nezodpovednému subjektu odsúhlasiť 800 000 by z našej strany nebolo správne. Som preto proti. Ďakujem pekne, pán poslanec. S faktickou poznámkou pán poslanec Betuš, nech sa páči. Ďakujem za slovo, vážený pán primátor, dámy a páni. Chcel by som len podotknúť niečo také, ako že MFK Košice je 23. mestská časť v Košiciach. Má taký rozpočet, ako jedna veľká mestská časť v Košiciach. Takže z tohto hľadiska ma to úplne vystrašila táto suma. A ďalšia záležitosť je taká, ja si myslím, že celé toto MFK bolo veľmi zle založené a predo mňa povedal pán Petr Valský, že toho diabla treba vyhnať, tak poďme ho vyhnať a nech to slušní futbalisti, profesionáli, ktorí vedia, čo idú urobiť, aby založili takýto špičkový futbalový klub znovu a nech je na pevných základoch a nie na takýchto nezmysloch, o ktorých tu teraz rozprávame a snažíme sa zachrániť jeden klub, ktorý stojí na zhnilých nohách. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán námestník Jakubov, po ňom pán poslanec Filipko. Ďakujem pekne za slovo. Vážené dámy, vážení páni, od môjho príchodu na stoličku námestníka primátora, keďže táto oblasť mi bola zverená, som sa snažil podávať relevantné a vierohodné informácie o činnosti spoločnosti MFK AS.
Viete veľmi dobre, že táto spoločnosť je v súčasnosti pomerne slušne zadlžená, že boli rôzne úvahy, čo realizovať s touto spoločnosťou a viete súčasne veľmi dobre, že majetok, ktorý bol alebo ktorý je v súčasnosti vo vienku tejto spoločnosti, a to sú pozemky, je dostatočne veľký na to, aby táto spoločnosť mala relatívne dobrú kondíciu. Dobrú kondíciu v tom, že podľa môjho názoru nemusí byť dána do konkursu. Samozrejme, to je jeden uhol pohľadu. Druhý uhol pohľadu je ten, že je skutočnosť, že spoločnosť MFK je pomerne slušne zadlžená. Samozrejme, stojíme teraz pred jedným veľmi zvláštnym a dôležitým rozhodnutím, pretože do 30. júna 2013 má spoločnosť deklarovať Slovenskému fotbalovému zväzu, že má v podstate zabezpečené plnenie svojich záväzkov, respektíve splnené svoje záväzky krátkodobé aj strednodobé, nebavím sa o dlhodobých, vzhľadom na to, aby mohla byť v spoločnosti MFK vydaná licencia na ďalší súťažný ročník. Je to veľmi dôležité rozhodnutie, lebo samozrejme bez toho nebude môcť v Košiciach pokračovať nový súťažný ročník. Súčasne samozrejme chápem vaše pripomienky, názory a diskuzné príspevky, že momentálne Košice sa nachádzajú v takej finančnej kondícii, ako sa nachádzajú a nie je také jednoduché rozhodnúť o v určitej forme o spolupodielaní sa na finančných požiadavkách tejto spoločnosti. Samozrejme to, aby mesto Košice do toho ponúklo ďalšie finančné prostriedky, je tá najkrajnejšia možnosť. Ďaleko iné možnosti sú tie, aby sa oslovili potenciálne nejakí ďalší sponzori, ktorí by mohli vylepšiť finančnú kondíciu spoločnosti. Vzhľadom na to, že minulý týždeň došla takáto požiadavka, pretože všetci sme sa nadejali, že počas prvej verejnej obchodnej súťaže sa nájde relevantný záujemca, ktorý by mohol pomôcť plniť záväzky tejto spoločnosti a dokonca mohol vytvoriť aj nejaký základ pre to, aby v budúcnosti sa mohla realizovať v Košiciach výstavba nového štadióna. Bohužiaľ, takýto záujemca sa nenašiel. Je preto na vás, aby ste na základe svojho vlastného vedomia a svedomia zvážili, ako budete pristupovať k tomuto návrhu uznesenia, ktorý po dohode v klube pán poslanec Lasky predniesol ako doplnenie pôvodného uznesenia. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. S faktickou poznámkou pán poslanec Ihnat, po ňom pán poslanec Filipko. Áno, ďakujem, pán primátor. Ja len toľko som chcel, ja nechcem nikoho vyháňať, ako moji predrečníci tu hovorili, ale chcem sa nejak tak informovať, či medzi nami tu, ako vo verejnosti, sedí zástupca FC Košice alebo toho klubu. Viete, ja vám poviem pravdu, keď ide o takú sumu peňazí pre pána Kráľa, jednoducho musím mať záujem vidieť to zastupiteľstvo, komunikovať s tým zastupiteľstvom a žiadať napríklad niektorého z poslancov, aby som mohol vystúpiť. Čiže musím mať eminentný záujem na tom, aby som presadil svoju náležitosť. Toto, čo ja vidím teraz tu, že tu nie je pravdepodobne zástupca, čiže nechcem teraz hovoriť naozaj, ako tak prepáčte vy potom, keď ste tu, ale hovorím, že jednoducho práve tento človek by mal mať eminentný záujem nejak presvedčiť ten poslanecký zbor, že to je správna cesta. Som futbalista, mám rád futbal a mám rád šport. Ale takisto tiež chcem vidieť vlastne, že ten záujem nie je tu, že ako vedenie mesta vlastne tu presvieča tu poslanca, že tak alebo onak, dajme tomu, ako sa rozhodne, ako chceš, ale jednoducho ten, o ktorého ide, o jeho peniaze ide, vlastne je ticho. Tak ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Zástupca, člen predstavenstva klubu tu je, takže po vašich príspevkov, ak je všeobecný súhlas a bude chcieť vystúpiť, tak je všeobecný súhlas, aby vystúpilo. Dobre, ďakujem pekne. Čiže najprv dokončíme rozpravu a keď, ako dobre povedal pán poslanec Ihnat, že pre pána Kráľa, tak je tu pán doktor Král. Takže potom mu dáme slovo. Pán poslanec Filipko, poviem pán poslanec Alenár. Ďakujem za slovo, vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia. Chcel by som položiť otázku zrejme pre majetkárov alebo pre právne oddelenie. Napriek tomu, že naplňame zákon o majetku obci číslo 138, ak zmeníme uznesenie vypustením za nižšiu cenu ako znalecký posudok, či sa nejedná o prípad hodný osobitného zreteľa, či prípadne až po schvaľovaní, ak súťaž vyjde nižšie, ako je to podľa znaleckého posudku, či sa to bude potvrdzovať. Možno sa mýlim. Ďakujem. Ide o
súťaž vypisuje MFK, nie mesto a obec. Takže tie pravidlá nejdú podľa zákona majetku miest a obci, ale dobrá otázka, tá už nespadla na Mestskej rade, ale to ďakujem pekne. Pán poslanec Halenár, nech sa páči. Tak ja, o založení MFK a vôbec o veľkých finančných veciach v tomto meste sa rokuje na mimoriadnych zasadnutiach. Tak tomu bolo aj v roku 2005 pri zakladaní MFK. 17. júna 2005 bolo hlasovanie poslancov mesta takéto. Ľubomír Demský, áno, SMK za, Katarína Dudíková za, Jozef Filipko, áno, SMK za, Jan Kováčik, áno, SMK za, Stanislav Kočiš, áno, SMK za, Ladislav Oleksa, áno, SMK za, František Vančo, áno, SMK za, Oskar Ivanko, HZDS, SNS za, Anna Jenčová neprítomná, Ivanka Macichová, HZDS, SNS za, Vincent Naď z toho istého klubu za, Branislav Adamkovič, to všetci ďalší sú z KDH-DS za, Adamkovič zdržal sa hlasovania, Bajus neprítomný, Balún proti, Berberich zdržal sa hlasovania, Bereš za, Milan Bereš, Martin Boritaš nehlasoval pre istotu nijako, Tibor Boroš neprítomný, Peter Cengel za, Marian Dietrich proti, Andrej Dobránsky neprítomný na zasadaní, František Fedák proti, Jozef Figel za, Jan Forgáč neprítomný, Mária Gamcová za, Agnesa Janitorová za. Kde som skončil? Tu. František Knapík za, Jan Kupec za, Jozef Lendiel za, Tibor Matoušek za, Michal Müller neprítomný, František Piasecký proti, Daniel Rusnák neprítomný, Mikuláš Čečko zdržal sa hlasovania, Jozef Čurlej neprítomný, Michal Čverčko za a potom sú už len nezávislí, Ľubica Blaškovičová za, Jaroslav Hlinka za, Ján Jakubčiak neprítomný, Ladislav Lancoš za, Monika Puzderová, Andreja Takáčová, Valéria Vasilová neprítomný, Darina Čižmárová za a potom je spoločný klub, Cyril Betuš za, Mária Birošová neprítomná, Marta Budišová za a Jozef Drábik za. To bolo 80 poslancov, tak to asi nechcem nudiť, ale mám ešte 30 sekúnd. 25. Áno, spoločný je takže spoločný. Farkašovský za, Frajt za, Tibor Horvát za, Jozef Klima neprítomný, Pavol Mutafov za, Helena Poliaková neprítomná, Monika Smolková za, Katarína Čižmariková za, Ladislav Baločko za, Peter Baník za, Dušan Bosák za, Iveta to už je SDKU OKS. A tak je treba potom sa podrieť, pán poslanec Petrovalský, na to ďalšie hlasovanie za SDK UDS, lebo nechcem ťahať čas. Skrátka, myslím, že je tu množstvo poslancov medzi nami sedí, ktorí nesú zodpovednosť za to, že to vôbec vzniklo. Ďakujem pekne. Dal by som priestor pánovi doktorovi Kráľovi z MFK Košice, ak teda chce vystúpiť, donútiť ho nemôžeme. Môžem poprosiť, pán doktor? Nech sa, poprosím, tu je mikrofón pri pánovi poslancovi Demskom. Pán doktor Král je člen predstavenstva MFK Košice, nominovaný teda druhým 50% akcionárom v klube, zároveň je právnik, takže vám bude vedieť povedať všetky aspekty. Pán doktor, poprosím, štandardne máme 3 minúty, čiže zhruba dodržať čas. Nech sa páči. Vážený pán primátor, vážené mestské zastupiteľstvo, vážení pani poslanci, vypočul som si časť tejto vašej diskusie, k tomu jasná len na také upresnenie, nedovolím si ani poučovať, ani nič iné, len tu tak to vychádza, ako keby tu sa nezúčastňovali mestského zastupiteľstva zástupcovia MFK Košice. Takými istými zástupcami MFK Košice, ako som ja za občianske združenie FC Steel-Trans, sú v predstavenstve dokonca vo väčšine, má mesto Košice väčšinu v predstavenstve MFK Košice, sú inžinier Jan Jakubov, doktor Milan Bereš a
inžinier Gal. Čiže mesto Košice má v predstavenstve väčšinu členov z celkového počtu 5, má 3. Tak to je na upresnenie, že takisto v dozornej rade má mesto Košice 2 členov, a to pana magistra Sidora a pana Daniela Rusnaka. Takže ja tu som iba ako divák na tomto zastupiteľstve a zástupca jedného z akcionárov, to je FC Steel Transličartovce. Pomery v tejto spoločnosti sú presne 50 na 50 s tým, že tak je to v dozornej rade a tak je to v predstavenstve. Čiže nech nevzniká dojem, že len my sme nejakí iní zástupcovia MFK Košice. Čo sa týka pôžičky, áno, situácia je taká. Ešte chcem jednu vec poznamenať, že predstavenstvo v tom zložení, ktoré som povedal, pracuje niekedy od 22. júla minulého roku, čiže od roku 2012. Situácia finančná je taká, ako tu bolo povedané, a tých 800 000 odsúhlasili sme všetci v predstavenstve, tak ako som menoval, s tým, že táto požička bola by iba na dobu úspechu vo verejnej súťaži. Za predpokladu, že by sa verejnou súťažou peniaze nadobudli, prvé, čo by bolo, požička by sa vrátila mestu Košice. Čiže to nie je na žiadne nejaké obdobie dlhšie a bolo to plánované zhruba do augusta 2013, kedy predpokladáme, že ten úspech vo verejnej súťaže by mal byť. Nechcem ja rozoberať situáciu v MFK Košice, veľa sa o tom popísalo, veľa sa o tom povedalo. Snáď len takéto momenty, ktoré sme spomenuli, že tu vzniká, či tu ostane futbal v Košiciach a vyše 400 detí bude mať kde športovať, hrať futbal alebo nie. Vzniká tu otázka, že vláda Slovenskej republiky schválila 4 milióny eur na výstavbu štadiónu, či sa tie použijú v Košiciach alebo inde, či je výhodnejší konkurs alebo obchodná verejná súťaž, kde by úspechom vo verejnej súťaži nadobudnutím finančných prostriedkov sa všetko vyrovnalo a nerušene by futbal mohol pokračovať ďalej za teda naplnenia uznesenia mestského zastupiteľstva niekedy z konca z minulého roku, kde sa schválil zámer ďalšieho postupu v MFK. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán doktor. Faktická poznámka, pán námestník Jakubov, nech sa páči. Áno, ďakujem pekne pánovi doktorovi Kráľovi za vystúpenie. Snáď len jedno drobné upresnenie. Ako som čítal na začiatku, žiadosť o pôžičku došla do podateľne mesta Košice 19. To bola streda minulý týždeň. Predstavenstvo zasadalo 20. Keďže tá žiadosť už tu bola, tak sme povedali, dobre, akceptujeme, že tá žiadosť bola podaná, čiže schváľovali sme ju ex post. Ďakujem. Ďakujem pekne. Chcem sa spýtať, či sa chce ešte niekto prihlásiť do rozpravy. Ak nie, uzatváram rozpravu. Poprosím návrhovú komisiu, čiže najprv budeme hlasovať o návrhu uznesenia, ktoré bolo predložené na základe požiadavky MFK Košice akciová spoločnosť, ktorú dal pán poslanec šéf finančnej komisie Lasky, a potom budeme hlasovať o uznesení, ktoré bolo navrhnuté pôvodne. Nech sa páči, návrhová komisia. Ďakujem. Návrhová komisia, ako pán primátor povedal, obdržala jeden pozmeňujúci návrh v tomto znení. Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení štatútu mesta Košice a zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy schvaľuje poskytnutie návratnej finančnej výpomoci vo výške 800 000 eur pre MFK Košice akciová spoločnosť na úhradu záväzkov voči daňovému úradu, sociálnej poisťovni, zdravotným poisťovniam, zamestnancom, hráčom, trénerom a prenajímateľovi futbalového štadiónu. Žiada primátora mesta Košice písomne požiadať Ministerstvo financií a Európsku komisiu o udelenie schválenia poskytnutia návratnej finančnej výpomoci pre MFK Košice akciová spoločnosť vo výške 800 000 eur. Ďakujem pekne. Prosím, hlasujte. Hlasujeme o pozmeňujúcom návrhu, o doplňujúcom návrhu uznesenia. Za boli 2 a 12 boli proti, 25 sa zdržalo hlasovania. Toto uznesenie nebolo schválené. Poprosím návrhovú komisiu ďalej.
Mestské zastupiteľstvo v Košiciach podľa príslušných ustanovení štatútu mesta Košice schvaľuje zmenu uznesenia Mestského zastupiteľstva v Košiciach číslo 595 zo dňa 15. apríla 2013 v časti súhlasí nasledovne. V písmene A sa vypúšťajú slova za cenu minimálne podľa znaleckého posudku. V písmene B sa vypúšťajú slova za cenu minimálne podľa znaleckého posudku. V písmene B sa za slova v prospech mesta Košice doplňa text a mesto Košice si neuplatní právo spätnej kúpy. Ďakujem pekne. Prosím, hlasujte. Konštatujem, že za bolo 33 poslancov, 1 bol proti, 5 sa zdržali hlasovania a uznesenie bolo schválené. Ďakujem pekne, vážení členovia Mestského zastupiteľstva. Program Mestského zastupiteľstva sme vyčerpali. Týmto vyhlasujem toto mimoriadne rokovanie za ukončené a teda zvolávam mimoriadne rokovanie Mestského zastupiteľstva na pondelok 1.7.2013 o 15. hodine, na ktorú vás všetkých vítam. Ešte jedna doplňujúca informácia. Materiál, ktorý sme dnes prerušili, prešiel aj finančnou komisiou, aj Mestskou radou, aj keď to nebolo nevyhnutné, takže materiál ohľadom kauzy strelných stav prešiel aj týmito inštitúciami. A všetky materiály, ktoré ste dostali budú zverejnené na webe pre verejnosť. Ďakujem pekne, vidíme sa v pondelok o týždeň o 3. hodine. Ďakujem.